Takže bum šakala, vítam vás do nového videa, moje meno je Martin Hebert. Dneska som sa vám rozhodol sprostredkovať veľmi zaujímavé video, ktoré ste ešte u mňa nevideli. A dneska ideme maľovať stoličku. Som veľmi rád, ak sa vyjadrite v komentároch, či vás takéto nejaké zaujímavé veci zo života bavia. A bez ďalších kecačiek by som išiel na to. Idem si dať samozrejme rukavice a rúško. Toto video bude vlastne nezostrihaná verzia toho, ako to prebieha, aby ste mali ten autentický zážitok so mnou. Poďme na to. Stoličku už máme zapáskovanú, to je veľké pravidlo. Keď začínate. Najprv si samozrejme namalujeme spodok, tak trošku halabala, predsa len na spodok sa nikto nepozerá. Last night, yeah. Zelený dým, celé noci maj vibe. Všechno OK, tracky vydělávaj. Projíždíme ulicími, lidi mávaj. Makáme na tom denně, takže krysy bye bye. Že tej by chtěli poradit, to asi nás znaj. Nechytáme signál, není wifi. Do vlastní glší se tě nám. Tak, keď už máme spodok namalovaný, môžeme si namalovať nožičky, tak. Fake smile, bright side. Nevidím cez dým, tyhle noci maj vibe. Audi jede ulicí, mi lidi mávaj. Tracky byly ok, proto vydělávaj. Makáme ve dne v noci, takže krysy bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Last night, zelený tím, tyhle noci maj vibe. Všechno OK, tracky vydělávaj. Projíždíme ulicími, lidi mávaj. Postupom času už ma začína boleť ruka. Neviem, či s týmto majú problém iba začiatočníci, alebo aj títo profi graffiti writeri. Neviem, skúsim napísať Doukovi. On mi dosť často odpovedá, čo si veľmi cením. A ak na to nezabudnem, tak vám prilepím jeho odpoveď sem. 24-7 noci pilujeme flow. Lyrika je čistá, tvrdá jak stone. Žíly sú clear, nikdy nebudou broke. Před byl sem stín, všechny střely no scope. Mily, mily sú close. Zalejváme svoje květiny, mý zloky sú rose. Foukáme dým, kúže, bleky in coast. Vyzerá to celkom fajn, čo na to poviete? Keď už ste spokojní s nožičkami, môžeme sa presunúť na opačnú stranu. Last night, yeah. Zelený dým, tyhle noci maj vibe. Všechno OK, tracky vydělávaj. Projíždíme ulicími, lidi mávaj. Makáme na tom denně, takže krysy bye bye. Že tej by chtěli poradit, to asi nás znaj. Nechytáme signál, není wifi. Do vlastní glší se ti namotávaj. Fake smile. Ďalšia podstatná vec, keď sa vám robia kvapky, tak stačí zobrať nejaký hociaký materiál. Ja tu mám šišku a stačí jemne potom prejsť. Kvapky vám zmiznú bez akokoľvek zotretí farby. Thank you.
let's get down to business. Give you one more night, one more night. Môžeme sa presunúť na vrch. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave. Fajn, ja som spokojný, môžeme sa ďalej presunúť na operadlo. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million. Pri tejto časti si rád pridržiavam sprej druhou rukou, lebo predsa len je to dlhšia časť a už to začína trochu boleť. Keď sa náhodou čudujete, že prečo sa furt takto kúkam, tak kúkam, že či nahráva, lebo minule sa mi stalo, som natáčal video s piatkom a som si toto nekontroloval a dopadlo to tak, že som musel celé 10 minútové video odstrániť. Neviem, čo tu mám zase za jebák. Kašľam na to. Million nights just like this. So let's get down to business. Back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hit it. Tak, čo na to hovoríte? Dobre? Idem ešte skúsiť nejakým spôsobom stoličku otočiť zozadu, aby ste videli, čo robím aj zozadu. Dreams we had don't ever fall away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more. Fajn, zozadu to isté. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, got this. Tak, toto by sme mali. Idem vám ukázať detailne, ako to vyzerá. Zvládol som to za 15 minút, čo je veľmi zaujímavé. A keďže tu nemám so sebou statív, tak som to mal na stoličke. Stolička bola druhá moje statív. OK, čiže ideme na to. Tak, čo na to hovoríte? Dúfam, že som to natočil dobre, lebo toto točím prednou kamerou, aký som červený od toho rúška. Čiže ak sa vám takéto typy videí páčia, tak určite dajte like. Ide vám aj ukázať, čo by mohlo byť budúce video, ak sa vám to bude veľmi páčiť.
Takže budúce video by sme mohli maľovať tento stolík. Ešte tu mám dosť toho práce. Ale nebojte sa, zaplatený budem. Je to predsa len taká práca, ktorá mňa veľmi baví. A je super, keď si nájdete v živote, čo vás baví. Aby tá práca potom nebola taká... Že tam chodíte na silu, aby ste iba zarobili peniaze. Som rád, ak si toto video dokúkal až do konca. Ak sa ti video páčilo, hoď palec hore, napíš mi niečo do komentáru, čo si o tomto formáte myslíš, zdieľaj video kamošom a hlavne odberaj a pomôž tomuto kanálu, ktorý sa už snaží 4 roky alebo 5, koľko to je, rásť a dosiahnuť tých prvých 1000 odberateľov. Už sme tuším pár odberateľov, od 500 odberateľov, ale už pre mňa to nič neznamená, predsa len to číslo je smiešne, ako dlho to robím, ale to je teraz v podstate jedno. Čiže lajkujte, komentujte, odoberajte a majte sa. A hlavne odoberajte. Adios.